V reštaurácii New Spirit stále platí heslo Naber si a jedz, koľko vládzeš. Obedové menu formou bufetových stolov je výborné riešenie pre hladných aj vyberavých. Každý pracovný deň ponúkajú tri mesité jedlá, samozrejmosťou je príloha, šalát aj chutná polievka. A to všetko iba za 6,90. Počas leta sa rozhodol majiteľ reštaurácie ponúknuť akciovú cenu pre všetkých svojich zákazníkov. Teda nielen policajti, hasiči či colníci. Každý jeden zákazník Spiritu môže mať svoj obed iba za 6,90. New Spirit je tu pre vás otvorený počas pracovných dní od pondelka do piatku. Otváracia hodina je od 10.30 do 2.00. A máme to tu formou švédskeho stolovania, čiže náber si koľko vládzeš. Čo znamená jedz, koľko vládzeš? No, že to, čo chutí človeku, tak si môže nabrať a môže jesť koľko vládze. K reštaurácii patrí aj krásna terasa. V ponuke majú čapovanú kofolu, citronádu a štandardné alkopult. Rozvoz je bez poplatku denne od 11:30 do 12:30. V prípade donášky do domu si tiež môžete vybrať hoci z celej ponuky nielen jeden druh jedla. Váhame sa v balení garantovaných 180 gramov. Čo v daný deň navarili, nájdete odfotené na Facebooku aj na Instagramovej stránke New Spirit. Naberte si teda zo všetkého a najedzte sa do sýtosti každý pracovný deň na Gábora Betlena 79. Reštaurácia New Spirit sa zdokonalila aj v príprave priestorov a cateringu súkromných osláv. Zavolajte, ak plánujete rodinné stretnutie, oslavu narodenín, krštiny či kar, rozlúčku so slobodou alebo stretávku po rokoch. Všetko krásne vyzdobia, jedálniček prispôsobia, na hosti sa veľmi tešia. Akcia na júla a august, menu pre dôchodcov pri osobnej návšteve aj pri objednávke na donášku. Suma za denné menu iba 5,50. Aj v prípade telefonickej objednávky. Vopred upozornite na fakt, že ste dôchodca.